Nie, ostrý vietor a prenikavá vlhkosť. Zima znamená výzvu rovnako tak pre človeka ako aj pre psa. Zatiaľ čo my sa oblečieme do kabátov, rukávic, šálov, psom zostáva stále ten istý hrejivý kožuch. Či je psovi zima alebo nie, závisí od príslušnosti zvieraťa k danému plemenu a vlastnosti jeho srsti. Psi sú rôzne, to znamená sú to rôzne veľkosti, rôzne plemena, dosť podstatné je samozrejme dĺžka srsti a kvalita srsti, nie každý pes je na to, aby mohol vôbec existovať vonku, teda tie všetky tie malé plemená nie sú vôbec určené na chovanie vonku. Pes, ktorý je zvyknutý byť celoročne vonku, tak bez problémov môže zostať aj v zimnom období. Samozrejme by mal mať dobre zateplenú budu. Pokiaľ je pes taký, že je chovaný vo voliere alebo respektíve niekde na záhrade, tak určite musí mať k dispozícii suché zaveterné miesto, to znamená nejakú budu, ktorá ideálne by mala byť ešte aj rozčlenená, aby, aby si tam vedel ten psík vytvoriť nejaké vlastné teplo a vedel sa tam zohriať. E, veľakrát majú ľudia tendencia hádzať im tam rôzne deky, vankúše a takéto, ale nie je to úplne ideálne riešenie, lebo tým, že ten pes chodí von z tej budy a vojde za dnu, tak si tam donesie vodu. Všetky tieto materiály sa namočia a samozrejme sú potom 24 hodín vlhké a toho psa ešte viacej chladia. Takže lepšie sú nejaké materiály prírodné, buď nejaká tá dreve, drevitavlná alebo slama. To samozrejme tiež treba kontrolovať, či je to čisté, či je to suché. Dôležitú úlohu hrá aj vek, hmotnosť zvieraťa a zdravotný stav. Psi s artritídou reagujú na chlad citlivejšie, podobne je tomu aj u psíkov, seniorov alebo psov s nízkou hmotnosťou. Pokiaľ je pes teda chovaný von a už je starší a má napríklad problémy s pohybovým aparátom, čo je dosť, dosť časté, tak naozaj treba toho psíka kontrolovať, či niekde neleží, či niekde neprechladol, nezachladol a nevie sa už pohnúť a nevie sa tým pádom hýbať. U takýchto zvierat je lepšie ich potom na noc dávať niekde do interiéru, to znamená aspoň niekde do pivnice, kde sa kúri, alebo aspoň do garáže, kde je naozaj tá vlhkosť a tá teplota vhodnejšia pre takéto zviera, lebo dosť výrazne to skracuje život a v, úplne v tých extrémnych podmienkach samozrejme to zviera môže zamrznúť. Po... Námraza, chodníky posypané soľou alebo ostrým štrkom Zľadovatené kusy, ktoré psíkom uviaznú medzi vankúšikmi tlapiek. To všetko im rovnako znepríjemňuje život. Hlavne tie posypové soli sú dosť agresívne a tým, že chodníky hlavne v mestách sú dosť intenzívne solené, tak tie zvieratá mávajú rôzne dermatitidy na nohách. Pokiaľ psíka venčíte po chodníkoch po meste, tak po každej výchádzke by mali byť tie nožičky ošetrené, to znamená, že by mali byť oplachnuté vodou, vysušené. Vhodné je samozrejme vystrihať chlpy, pokiaľ, pokiaľ je to medzi prstie um, zarastené, aby sa tá hygiena dala dobre udržiavať. Dokáže človek ošetriť tieto zranenia? Niekedy áno, pokiaľ je to nejaké povrchové, že si ja neviem, na ľade alebo na kamienku psík zodrie tú vrchnú časť vankušika, tak samozrejme, že to dokáže majiteľ doma nejakou dezinfekciou, ktorá nie je štipľava, ošetriť a samozrejme udržiavať to čisté. Vtedy sa to zahojí samozrejme bez nejakých zásahov. Pokiaľ ide už nejaké, o nejaké rezné rany alebo o niečo, čo moková, prípadne to začne zapáchať, tak určite treba vyhľadať veterinára. Šlachtením čisto domácich a modných psov zmizla aj nutnosť mať zimnú srst, ktorá by psa chránila pred zimou. Vyriešiť to môže oblečenie pre psov, čo sa stalo v posledných rokoch modným hitom. Avšak oblečenie pre psov na zimu, teda do chladných až mrazivých dní, je pre psy aj veľmi dôležité, a to najmä v dlhšom pobyte vonku. Tak tie oblečky a tieto veci sú také dosť používané a zvieratá sú s tým v podstate väčšinou zžité a ja nerobím to problém nosiť to a je to aj dobré. Ja určite u tých malých plemien to odporúčam v týchto už chladnejších mesiacoch. Znižuje to potom problémy s pohybovým aparátom aj celkovo to zviera. Samozrejme sa cíti komfortnejšie. Už čo sa nejakých panočík a takýchto väčšinou zvieratá moc nezvládajú nosiť to, takže tam asi skôr vidím reálnejšiu tú cestu udržiavania tých dvoch čistých a suchých.